Vieš, aké je tajomstvo skvelej chuti croissantu 7 Days? To, že je do zlatista upečený? Že je z mekučkého, nadýchaného cesta? Alebo že má krémovú, kakaovú náplň? Vieš čo? Ochutnaj ho sám. 7 Days. Ste pripravení na najnovší cenový megahit? Už od štvrtka pri Bináček smotanový krém kúpte 2 kusy, zaplatte 1 kus za 45 centov a Nestlé cereálie kúpte 2 kusy, zaplatte 1 kus za 2,60. Máte radi mega zľavy? Máme ich v Kauflande. Kaufland. Čo to bude, mladá dáma? Grankočíno. Ja si dám misku grankaše. Čo si dať tentokrát? Horúce granko s menej cukrom. Oslaďte si ráno tak akurát. Nové granko pre celú rodinu má menej cukru a skvelú chuť kaká. Granko. Sajos. Nová intenzívna starostlivosť s keratínom. Vysoko koncentrovaný keratínový komplex s patentovanou technológiou regeneruje vlasy. Odolnejšie, silnejšie vlasy znútra. Sajos intenzívna starostlivosť. You Intensified. A pre ochranu vlasov a intenzívny styling nový Sajos Keratin Styling. Jogobela, Jogobela. Ten je plný energie a ona ľahučká ako pierko. Inšpirujte sa bohatstvom chutí Jogobela. Teraz s príchuťou mascarpone. Jogobela, Jogobela. Dobrého vždy skrýva veľa. Tak toto je najviac. Toto je najviac. Ale toto je úplne že najviac. Spravte aj vy pre svoje zdravie a čo najviac. Prejdite do poisťovne, kde je najviac poistencov, pre ktorých máme najviac benefitov v peňaženke zdravia. Všeobecná zdravotná poisťovňa ku každému blízko. Vieme, že hľadáte skutočne výhodné ponuky, preto vám ich prinášame každý týždeň. Máme biele hrozno pol kila za €39 a Häagen-Dazs z Bila bonus balenie za €3,99. Bila, v kvalite sa vyznáme. Väčší výber, lepšie ceny, najlepšie zľavy. Väčší výber, lepšie ceny, najlepšie zľavy. Gigantické otvorenie v Nitre. Všetky obchodné domy oslavujú zľavou 30% takmer na všetko. XXX ľud domy nábytku. Tie s tou červenou stoličkou. Už ste to počuli? Terno šupakúpa. Babička smotana kyslá 14% za 59 centov, 7 Days croissant rôzne druhy za 39 centov a Abácia šumivé jasné víno za 4 € a 49 centov. Terno. Capri-Sun. Svieža chuť zábavy. Vyskúšajte Previtál. Lahodné kapsičky, ktoré si vaša mačka zamiluje a vás za ne bude zbožňovať. Previtál. Stačí kúsok a je z toho láska na celý život. Sajos. Permanentné farby na vlasy. Až 100% krytie šedín s ochranným keratínom. Pre až 100 dní profesionálnej farebnej intenzity. Permanentné farby na vlasy Sajos. You Intensified. A pre žiarivé chladné otiene s efektom proti žltým tónom vyskúšajte Sajos farby na vlasy. Veľa zábavy znamená veľa špinavej bielizne, ktorú je potrebné vyprať. To zvládnete s novým Rex Aromatherapy. Jednoducho, iba jedna kapsula dodá žiarivú čistotu a úžasnú vôňu, ktorá navodí dobrú náladu. Kto veľa perie, používa Rex. Uchovávajte mimo dosahu detí. Shelby Power. Vaša vstupenka na nezabudnutelný VIP týždeň v Bahrajne. Trhaj. Zapni. Nákup nad 30 € teraz aportujeme zadarmo. Úsporná vrchom plnená práčka ETA šetrí miesto a zmestí sa aj tam, kde iné nie. Žijeme technikou. Pridajte si optický internet do skupiny O2 Spolu a môžete získať odmenu až do výšky 120 € ročne. A ako si ich užijete, to už necháme na vás. Pretože spolu je to jednoduchšie. O2. Ľudový Štúr. Muž, ktorý zmenil dejiny Slovenska.
Uctite si jeho odkaz oficiálnou výročnou razbou vydanou pri príležitosti 210. výročia jeho narodenia. Unikátnu razbu získate teraz zadarmo na www.štúr210.sk. Objednajte si ju ešte dnes. Ponuka so špeciálnou mincovou značkou 210 rokov je limitovaná. Objednávky vybavujeme striktne v poradí, v ktorom boli prijaté. www.štúr210.sk. Já už jsem to chtěl vzdát kdysi, ale je nám líto, jako to opustit. Když spadnete na samé dno, co to je, ty vole? Kuře je suchý jak cesta. Vždycky se od něj můžete odrazit. Budete tady učit vařit? Jestli bude koho ještě? Máme všechno, neměli jsme vůbec nic. Ano, šéfe. Asi ještě uteču. Každý den v podvečer na Prima Love. Všude, kde se objevím, způsobím pozdvižení. Váš oblíbený doktor? No to teda jo. Martin Gruber. Ahoj, Martine. Co tady děláš? Je nejlepším lékem na špatnou náladu. Dobrá práce, hochu. Doktor z hor. Na Martina. Nové příběhy každý den večer na Prima Love. Každý občas potřebujeme pomoc. Můj život je ve tvých rukách. Miloš ve své dílně. Já se fakt nemůžu plést kriminálce pod nohy. Marek se chytá stébla. Třeba něco přehlídli. A Luboš touží po spravedlnosti. Kdybys mě, nebo aspoň Martu, měl trochu rád. Jako vženeš. Polabí. Premiéra nového seriálu dnes večer na Primě.